Mestská pamiatková rezervácia v Trnave. Trnava, ty Rím náš plný kostolov a veží. Sláva tvoja jako vlastná na srdci mi leží. Staroslovenské ty z mesto, list ten ručí za to, čo ti písal král Matyáš, drahší nám nad zlato. Pominula jak sen krásny sláva tvoja dávna. No dá Boh, že pre Slovákov znovu budeš slávna. Takto sa prihovára Trnave básnik a správca spolku svätého Vojtecha Andrej Kubína. Veru, veľmi pestrý a na dejiny bohatý život malo toto starobilé, slobodné kráľovské mesto. Hoci prvé písomné zmienky o Trnave pochádzajú až z 13. storočia, keď jej boli udelené privilégiá a stáva sa výsadným, opevneným mestom, pôvodná osada vznikla podstatne skôr. Usadenie obyvateľstva v plytkej kotline potoka Trnávky súvisí so vznikom dôležitých obchodných ciest, ktoré sa na tomto mieste stretávali a križovali a tvorili spojnicu považím z Bratislavy s Nitrou, ktorá prechádzala cez Malé Karpaty na Moravu. Pomenovanie osady je vraj odvodené od potoka, ktorý ňou pretekal. Iné hovorí povesť. Syn zvončínskeho kolára chodieval pre drevo, ktoré potreboval k svojmu remeslu do hája, rozprestierajúceho sa na tom mieste, kde dnes Trnava stojí. Ten háj pre množstvo trnia a bodľačia, ktoré v ňom hojne rástlo, nazýval sa Trninou. Po vyklčovaní kusa hája osadil sa kolárov syn na rúbanisku. Výhodná vyklčovaná plocha prilákala aj ďalších osadníkov. Tak časom vznikla osada Trninou, Trnavou nazvaná. Pôvodná, na výhodnom mieste založená osada sa postupne rozrastala. Keď sa vraj Béla III dopočul, že by sa Trnava hodila k poradám a pre miesto snemov, nariadila by sa vystavala na takom veľkom priestore, aký obehne záprah koní za hodinu, a hneď aj rozkázala, aby každá stolica vystavala kus hradby s jednou vežou a baštou. A tak vraj bolo pôvodne postavených 52 veží, podľa vtedajšieho počtu stolíc. Múry mestského opevnenia sa začali stavať až za Gejzu II. V roku 1152. Spomínané sú však až v roku 1258. Opevnenie tvorilo nepravidelný štvoruholník. Hrubé múry boli z tehlového muriva s mnohými strieľňami s predstavanou obrannou priekopou naplnenou vodou. Múry boli zosilnené mnohými baštami a vežami z opevnenia vysunutými. Časť tohoto opevnenia sa dodnes zachovala a poukazuje na pôvodnú veľkosť stredovekého mesta. Trnave bol zvlášť naklonený panovník Bélo IV., ktorý ju obdaril mnohými výsadami. Dal mestu právo meča, čo znamenalo, že si mohli sami súdiť svojich previnilcov, že si slobodne môžu voliť farára, že sú oslobodení od kráľovskej dane a rôznych iných poplatkov. Rozhodnutia mestskej rady boli už opatrené vlastnou mestskou pečaťou. Odznak mesta alebo pečať tvorí koleso s kruhovým nadpisom. Pečať mešťanov trnavských s kolesom šťastia. Pod týmto nadpisom sú grécke písmená alfa a omega a v tom istom kruhu znak hviezdy a mesiaca a písmená R a C, čo zrejme znamená Regia Civitas, čiže kráľovské mesto. Mesto dostalo postupne aj právo varenia piva a konania jarmokov. Trnava zohrala v dejinách dôležitú úlohu ako obchodné a jarmočné mesto. Na jej veľký význam ako jarmočného miesta poukazuje aj maďarské pomenovanie mesta Trnavy. V listinách je mesto často nazývané Szombathely. Takýto názov má aj v Zlatej bule z roku 1238. Doslovný preklad tohto názvu znamená miesto soboty,
odvodené pravdepodobne od toho, že sa v Trnave konali v sobotu jarmoky, čo inak znamená miesto jarmokov. Neskôr dostalo mesto maďarské pomenovanie Nagyszombat, to je mesto veľkých jarmokov. Dôležitú úlohu v živote stredovekej Trnavy zohrali aj remeselníci, ktorí spracovávali poľnohospodárske produkty ako vesiari, mlynári, pekári a pivovarníci, ale aj iné remeslá, ktoré sa združovali do cechov. Trnava vznikla a rozvíjala sa ako trhová osada a preto v jej živote zohrali významnú úlohu domáci i zahraniční kupci. Na trnavských trhoch sa stretávali domáci i cudzí kupci z celej západnej Európy. Trnavskí kupci, ktorí mali svoj štít, firemnú tabuľu, mali právo na prednostné skupovanie dovážaného tovaru. Za Žigmunda mali dokonca výsadu, že cudzí obchodníci v Trnave a na okolí mesta súkno predávať mohli len vo veľkom. Trnavské jarmoky a trhy boli známe v širokom okolí ešte aj v našom storočí. Alojz Medňanský pri spomienke na Trnavu hovorí: ulice mesta sú zvyčajne tiché a ľudoprázdne, no v dňoch jarmočného trhu je na námestí a v priľahlých uliciach poriadny stisk, najmä keď je počasie žičlivé, kupujúci sa len tak hrnú. Najviac sa obchoduje so súknom a vlnou. Zo spomienok na trnavské jarmoky vyberáme. Aj keď som bol ešte malý, velice dobre sa pamätám na trnavské jarmeky. Aj u nás v Pezinku bol šturm od Brieždena. Sedláci zapráhali a nakladali na voze, čo sa len dalo. Malé prasce, veľkých bravov, husy, kačice, slepky a čo ja vím, čo ešte mali. Tí, čo mali kone alebo voli, tým bolo, tí sa odviezli. Horší to mali tí bez vozby. Tí len šlapcúgem všetko vláčili na vlastné chrbce. Veľké nošiska, bolo vidieť len koža nohy. Jakoby koš sám utekal na jarmek. Ženičky z Esenice, Mijavy, Brezovej a Fraštáka leceli zavšťa z rána ozlom krky, aby na jarmeku chytili čo najlepší flek. Veru, jarmek nebol bárčo. Na jednom placi stáli tí, ktorí predávali hit. Chudá, zešúverená v opršaných suknách, stískala v ruke pár kurenec, chudších, ako bola ona. Ledva ich udržala. Vedľa vreščala baba jak bečka, že sa jej aj drukre na jubke rozepínali. Jačala jak 100 čertov, len aby predala hus, čo sa jej jednak den predtým prikrmený podarilo zadrhnúť. Druhé babky zas na miskových váhach vážili a predávali fizulu, hrach, šošovicu, cícer, bob, mak, pukancovú kukuricu, sušené slivky, ščípky z jabúček a čo ja vím, čo ešte. Na mincieri zase vážili všetko, čo sa dalo zavesiť na háček. Od raného zajáca, kozlátko, ale všetko živé dali do mecha. Zavesili na háček minciera, vážili a s veľkým krikem ponúkali. Veru, všeličo sa predávalo. Aj to, čo by sa bolo zešlo doma. Lenže aj voľajakú korunu bolo v dome treba na cuker, na sol, ošacit a obudzeci na zimu. Preto doma jedli kašu, krumple, omáčku a na jarmek nesli vajca, puter, syr, smetanu, skrátka, čo sa dalo spenažiť. Po čátrami ste zase dostali kúpiť všelijaké cingrlátka, omprazetle, kočka v mechu, hrebené do vlasov, mašinové na sukne, šnúrky do bod, stužky na zásteru, štikeraj na bočnice, čipky a všeličo iné. Po druhými šátormi ste mohli kúpiť pelendrechy, turecký mat a krumplové cukrové. Medzi šátorma chodil lacný Jožko alebo Jožko Lacino, z brašnu pred sebu a ponúkal najmä dzivčencom gulaté zrkadelka, prstenky, špangle do vlasov, chlapom britvy, remené vazalí na vlasy. A na rohu pri evangelíckem dome vreščala zas baba planetárka s morským prasátkem na pleci. Tam bol najväčší stisk. Každý chcel vedieť, či bude mať voľaké šťastie. A mal ho, aspoň na papíri, ktorý mu to prasa vytáhlo. No a na Staré Mradze to bolo najveselšie. Tam ste našli všetko. Staré parazóne, širáky, klobučáky, komančúchy, staré sáre, lagovky na gombíček alebo na pracku, zaplechované hrnce, zadrátované pekáče na husy. Masári tam predávali všelijaké vonavé dobroty. Ale čo vonalo,
to málo kto vedel. Ten s prázdnym vačkem, aj keď s prázdnym žalúdkem, ich zdaleka obešiel, alebo si kúpil pár obrezkov a za 5 filéru žemlu. Aj to bolo moc. Tedy sa pri kúpe každý handrkoval aj opaták pol hodinu. A nakoniec aj tak nič nekúpil. To bol ten pravý jarmek. Sem tam sa obšmítali okolo šátrov takí šintri. Najskôr z hlbokej alebo z execíru. Holé kolená a rite im trčali z ostrapených galót a rukávy na košelách bez gombíkov im plápolali ako létavice. Na hlave nosili šiltovky se šilcem otočeným na ucho, nad čelom neučesané ščice a kradli. Ukradli, čo sa dalo. Jeden strihel, lesník nekúka šandár, druhý bavil babky a ostatní strkali do vačku. Keď ich ale policajt zbadal, uši mali ponatrhané, ščice vyšklbané a od pelendrekov plné gace. S tým už museli rátať, lebo hlad bol silnejší ako bolesť. Hlad, ten bol furt, ale bolesť prešla. To nie je ako ščúlek. Ščúl majú decka plné vačky penes a veľkí ľudé též. Hambá sa jednak. Zaplaca a hotovo. To není ono. To ščúlajšiemu jarmeku chýba. Každý si sedne pod výchu, dá si cigánsku, zamascení sú po uši, zalejú to vínem alebo pivem a hýbaj domu. V autobuse alebo ve vlaku sa ani dýšať nedá. Volá kedy, keď si aj vypil, išiel domu peši. Dokál došel, hlavu mal čistú. Dneska mu v nej hučí, jak v pilinákoch, aj 3 dny. Ženičky, keď popredali, alebo aj ne, posedali si okolo trojičky na schody, porozvazovali ručníky, povyzúvali čižmy, zedli krajíček chleba, zapili z vodu a pomáli utekali domov. A bolo na svete veselo. Aj s prázdnym žalúdkem, aj s dorantanýma nohami od kamenov, čo sa na ceste primotali pod palec. Ani prázdne vačky nikomu nevadzili. No, čul má každý všetkého, ale veselosti nikde. Najvážnejší obchodný tovar a prameň bohatstva trnavských občanov bol už v stredoveku predaj vína. Podnetom k založeniu vinohradov trnavskými mešťanmi bolo, že Ladislav IV. Kráľ uhorský daroval v roku 1280 mestu Trnave obec Brestovany a kráľ Žigmund a Bélo IV. Obce Ružindol, Modranku, Hrnčiarovce, Suchú, ale patril im aj Račišdorf, Pezinok, Svätý Jur. Vinohrady týchto dedín sa stali takto vlastníctvom trnavských mešťanov. V priebehu 14. storočia bola Trnava dokonca napojená na dôležitú obchodnú cestu s vínom, a to z Prahy cez Brno, Trnavu do Budína. Táto obchodná česko-uhorská cesta, upravená Karolom Robertom, na dlhý čas nahradila viedenskú obchodnú cestu. Obchodná dôležitosť polohy mesta Trnavy umožnila jeho veľký rozmach. Táto dôležitosť vyvolaná česko-uhorskými obchodnými stykmi v priebehu 15. a 16. storočia síce ustúpila, ale vybudovaním železníc, keď prvá železničná trať v bývalom Uhorsku viedla z Trnavy, sa obchod s vínom opäť rozrástol. V období feudalizmu, ale najmä nastupujúceho kapitalizmu, sa stala Trnava známa tým, že tu na našom území bol umiestnený najväčší súd na víno.
Obrý, umelecky stvárnený súd bol atrakciou, ale aj reklamou trnavského obchodníka s vínom Antona Sulíniho, ktorý si ho dal v roku 1823 zhotoviť u Martina Donnera, debnárskeho majstra. Do súda sa vmestilo 114 600 litrov vína. Pritom tento súd nepotreboval žiadnu oporu ani zvonku, ani zvnútra, lebo bol zovretý 24 železnými obručami, z ktorých každá vážila 203 kg. Predné čelo súda zdobil vyrezávaný portrét Palatína v životnej veľkosti, doplnený bohatým ornamentom. Po zhotovení súda povolil jeho majiteľ, aby Martin Donner vystavil svoje dielo obyvateľom Budína. Za vstupné, ktoré sa pritom vybralo, zaplatil potom náklady na prevoz a inštalovanie súda v Sulínyho pivniciach v Trnave. Okolo inštalácie súda sa robil veľký rozruch, čo malo slúžiť ako reklama na zvýšenie obchodného obratu Sulínyho firmy. V týchto pivniciach sa totiž v tom čase nachádzalo viac ako 30 000 hektolitrov kvalitného vína z celého Úhorska, ktoré bolo pripravené na predaj do Ruska, Čiech, Moravy, Slieska, Poľska a Pruska, Anglicka a Brazílie. More vína bolo uskladnené v množstve sudov pozoruhodných tvarov a veľkostí v pivniciach, ktorých celková dĺžka dosávala 400 metrov. Dopravným prostriedkom v Sulíňovských pivniciach bol podľa slovu Igora Zajaca z Malokarpatského vinohradníckeho múzea v Pezinku vlak. Rakúsky cestovateľ Adalbert Krickel, ktorý navštívil Trnavu v auguste 1830, popisuje návštevu obrovského súda takto. So svetlami v rukách zostupujeme železnicou do pivnice a nevychádzame z úžasu. Množstvo sudov je práve také veľké ako ich veľkosť. Napočítal som viac ako 100 sudov o veľkosti 100, 200, 300 a 500 okovov, ktoré sa vyznačujú rozličnými formami. V chodbách viselo viac ako 40 lustrov, každý so 4 sviečkami, ktoré lemovali podzemnú cestu k Bakhusovmu sálu. Po polhodinovom putovaní sme prišli k veľkému sudu. Na jeho vrchol vedú 2 schodištia s 32 schodmi. Hore je dokola upevnená galéria, na ktorej často tancovalo naraz 6 párov. Na prednom čele vidieť nádherne vyrezávanú postavu jeho kráľovskej výsosti arcivojvodu Jozefa. I keď v dobovej literatúre označovali Trnavský obrovský súd ako umelecké dielo našej epochy a najväčší a najpozoruhodnejší súd, ktorý budú obdivovať ešte po stáročia, jeho osud je zahalený rúškom tajomstva. Sláva a úpadok mesta sa striedali po stáročia. Mesto bolo viac alebo menej zapletené do všetkých domácich vojen. Dlho bolo obsadené Bočkajom a Betlenom a len čo sa Trnavčania začali zotavovať, vypukol v roku 1632 mor, pri ktorom zahynuli 3/4 obyvateľstva. V zápätí na to spôsobili útrapy mestu Tököliho a Rákociho povstania. Po porážke Rákociho pred bránami mesta obsadilo Trnavu cisárske vojsko. Tým aj blahobyt mesta klesol. Dôležitosť mesta zase ožila, keď Turci obsadili časť Podunajska a do Trnavy sa presťahoval ostrihomský primas a kapitula. A ako mesto univerzity zaujímala Trnava dôležité miesto v našich dejinách vyše 100 rokov, od roku 1635 do 1777. Druhá alma mater na našom území po akadémii Istropolitáne. Jej pôsobenie spolu vytváralo kultúrne a spoločenské semenisko nášho národa. Desiatky profesorov a stovky žiakov pochádzali bezprostredne z územia Slovenska.
Trnava sa takto stala kultúrno-politickým centrom v procese formovania slovenskej feudálnej národnosti, jej ideológie a kultúry. Trnava ako mesto škôl sa začína formovať už v 16. storočí, keď bol vydaný pre Trnavskú školu organizačný poriadok. V roku 1616 založili jezuiti v bývalom dominikánskom kláštore kolégium, ktoré zohralo dôležitú úlohu v protireformačnom hnutí. Zakladajúca listina Trnavskej univerzity bola podpísaná v roku 1635 kardinálom Petrom Pázmánim. Hovorí sa v nej: často sme uvažovali o tom, akým spôsobom by sme sa mohli postarať aj o dôstojnosť šlachetného národa uhorského, a medzi inými prostriedkami sa vyskytol najmä ten, aby bola založená univerzita pre vyššie vedy, kde by aj myseľ výbojného národa zjemnela a aj by sa vyškolili ľudia schopní pre riadenie cirkvi a štátu. V konfirmačnej listine vydanej Ferdinandom II. Sa uvádza: Univerzitu založenú v slobodnom kráľovskom meste Trnave potvrdzujeme a ozdobíme obvyklými akademickými privilégiami. Univerzitu si berieme pod svoju ochranu a zároveň prísne prikazujeme každému, aby akademické hodnosti získané na Trnavskej univerzite uznávali tak, ako keby ich boli vydali na veľmi starej a slávnej univerzite. Veľký dôraz sa tu kládol na verejné vystúpenia študentov a ich dišputy, ktoré k problémovej látke boli týždenne, ale 5 až 6 krát do roka sa konali aj verejné a často aj veľmi slávnostné dišputy. Známa je dišputa vyvolaná pri odsúdení tzv. Poslednej trnavskej bosorky, ktoré bolo aj filmovo spracované. Hovorí o krásnej dievčine, ktorá žije v ústraní, až kým ju neobjaví majster Peter, maliar, a nezobrazí ju ako svätú Luciu pre Trnavský univerzitný chrám. Označia dievča za bosorku. Na obranu dievčaťa sa postavia študenti univerzity, ktorí podnikajú všetko na jej záchranu. Predstavenstvo mesta označuje tieto výstupy študentov za rebélie a žiada o vyvodenie dôsledkov. Nechoďte na skúšky, iba ponížiť vás chcú. Slávnostne vylúčiť rebelantov, všetkých. Ty budeš prvý, Gašpar VII. Prvý! No dobre, ale posledné slovo mi nevezmú. Včerajšie nepokoje hlboko zarmútili srdcia naše. Pred tvárou rímskeho legáta, pred vznešeným hosťom nášho mesta, poškvrnené bolo slávne meno Trnavskej univerzity. Budúci doktori, magistri a bakalári. Univerzitné konzistórium vás dotklivo vystríha pred výtržníkmi. Nech ich sprevádza vaše opovrženie a náš spravodlivý trest. Predstúpi kandidát filozofie Gašpar VII. Kandidátovi sa dostáva veľkej cti. Jeho oponentom bude jeho magnificencia, sám rektor univerzity. Dávam iba jedinú otázku. Z logiky. Kandidát logicky dokáže existenciu zázraku. Ako profesor logiky dovolujem si protestovať proti tejto otázke. Je to metafyzická, veľmi zložitá, chúlostivá otázka. Zázrak je v rozpore so zákonom prírody. Zázrak porušuje samotný zákon Boží. Preto je zázrak zázrakom. Boží zákon je predsa neporušiteľný. Boh ako tvorca zákona môže porušiť zákon. Potom je aj Boží zákon nedokonalý. Pochybuje kandidát o Božej múdrosti? Pochybujem o predmete otázky. O zázrakoch nemožno rozumovať. Kde končí ľudský rozum, tam začína viera. Zázrakom treba veriť. A vy, eminencia, veríte? Veríte v zázraky, preludy, čary a zjavenia? A kto z vás, učení a dospelí mužovia, kto z vás verí, že jestvujú čerti, diabli, démoni a bosorky? Kto z vás verí, že bosorky lietajú povetrím? Oj, možno raz človek bude lietať, ale nie na metle. Domini illustrissimi. Nie, vy sami neveríte. A predsa vy ste vymysleli ukrutné tieto nezmysly.
Aby ľudia žili v nevedomosti, slepote a strachu. Aby neoslabla vaša moc nad ľudskými dušami. Preto dnes chystáte nový bosorácky proces. Preto chcete upáliť poslednú bosorku. Ale pravdu nespálite. Ľudskému rozumu krídla nepristrihnete. Trnavská univerzita sa v podstate stala vysokým učením svetským a bola podriadená priamo panovníkovi. Mária Terézia sa neskôr k voľbe sídla univerzity vyjadrila. Zdalo sa, že v tých matožských časoch sa v Trnave aj samotné vedy ochránia od Turkov, ale aj od zákerných útokov vnútorných nepriateľov. Mesto Trnava sa vybralo preto, aby sa získala väčšia bezpečnosť aj pre študentov. Sídlo univerzity priamo súviselo aj s rastom kultúry mesta. Pri univerzite bola vybudovaná akademická tlačiareň už od roku 1646, v ktorej do roku 1777 bolo vydaných 4800 titulov kníh v 12 jazykoch, medzi ktorými nechýbali ani slovaktikálne tlače. Univerzita mala aj 2 divadelné sály, v ktorých sa hrali pravidelné divadlá. Taktiež univerzitná knižnica s vyše 15 000 zväzkami kníh umožňovala vysokú vzdelanosť. Profesori a študenti boli hrdí na Trnavu a nazývali ju Atény Uhorska. Počet študujúcich v druhej polovine 18. storočia sa blížil k 1000, čo tvorilo temer 1/6 celého počtu obyvateľstva Trnavy. Často však dochádzalo aj k roztržkám medzi študentami s význačnými akademickými slobodami a obyvateľstvom, najmä magistrátom. Niet preto divu, že študenti po preložení univerzity v roku 1777 do Budína skladali rôzne pamflety na mešťanov mesta Trnavy. Napríklad: Pozri na mňa opustené, pošliapané v prachu zeme, slávne mesto Trnavu. Nepriateľ ma nedráncoval. To zbabelý mešťan zvolal na mňa sudbu bojavú. Trnava skutočne odchodom univerzity do Budína hospodársky značne utrpela. Až v 18. storočí je opäť hodnotená Trnava ako mesto rozkvitajúce, a to nie len v hospodárskom zmysle. V Zedlerovom lexikóne z roku 1746 chváli anonymný autor Trnavu ako výstavné mesto, v ktorom vládne živý ruch a sú tu početné trhy. Dodáva: človek sa musí čudovať, že mesto tak často dobité, vyplienené a vypálené sa vždy dokázalo vskopiť. Ďalej hovorí, že je to krásne mesto, kde sa pohodlne žije a veľa šľachty sa tu zdržuje v čase mieru i vojny. Teda živá hospodárska aktivita, pekný vzhľad a pokojný životný štýl na dobrej úrovni charakterizoval Trnavu v očiach cudzinca v tom čase. Ochrana pred tureckým nebezpečenstvom si vyžiadala aj rozsiahle úpravy opevnenia a výstavbu mestskej pozorovacej veže. V roku 1574 bola majstrom Jakubom postavená mestská pozorovacia väža v rohu námestia. Štvorcová väža mala po obvode ochozu.
Ďalšou renesančnou stavbou bola mestská radnica, budova seminára a rad mešťanských domov. Tieto domy boli prevažne priechodného typu v podbrání zaklenuté renesančnými krížovými klenbami. Tento typ vychádzal z toho, že asi 10% trnavského obyvateľstva sa venovalo obchodnej činnosti, ďalej remeslu a poľnohospodárstvu a toto dispozičné riešenie domu mu najlepšie vyhovovalo. Do tohto obdobia patria začiatky oficiálnych lekární v Trnave. Vyskytujú sa aj prvé zoznamy trnavských lekárnikov. Lekárnik, apotekárius, vtedy vykonával takú lekárenskú službu, ktorú predtým vykonávali viaceré osoby. V lekárniach sa predával aj nemedicínsky tovar, ale hlavnou činnosťou už vtedy bola príprava liečivých prípravkov. Trnava mala v tom čase až 3 lekárne. Univerzálnu starostlivosť lekární o odborné liečenie obyvateľov a rozširovanie sortimentu liekov si vyžadovali objektívne okolnosti najmä v 16. a 17. storočí. Trnava sa dostala niekoľkokrát do víru vojnových udalostí. S tým súviseli časté požiare a po každej bitke sa zjavovala cholera. Napokon okruh zákazníkov tvorili vo veľkom počte aj pacienti, ktorí nepatrili priamo k trnavským občanom. Z archívnych prameňov vieme, že napríklad Gabriel Bethlen sa niekoľkokrát dožadoval pre ranených a chorých vojakov zdravotníckej pomoci a pomoci Trnavy. V súvislosti s ťažením tureckých vojsk na Viedeň v roku 1663 je spomínaná pomoc trnavských lekární cisárskym vojskám. Často sa v archívnych správach spomínajú chirurgovia z Leopoldova a Šintavy, ktorí odoberali lieky z trnavských lekární. Trnava v priebehu 17. storočia menila často pánov. Raz to bol Betlén, inokedy Bočkaj, ktorý z nej robil výpady do okolia, potom Rákoci a po ňom Tökeli. Napriek tomu mala povesť jedného z najbezpečnejších miest, kde sa skrývali vzácne a cenné štátne listiny. Počas tureckých bojov tu bola dokonca ukrytá aj kráľovská koruna. Na dome, v ktorom bola schovaná, bol chronostikon, ktorý v slovenčine znamená pod touto strechou
som kedysi ako pútnik odpočívala. Časté požiare a mory v priebehu 16. a 17. storočia však spôsobovali úpadok mesta. Veď len požiar v roku 1566 zničil až 150 domov a v roku 1666 vyhorelo temer celé mesto. Po Tökeliovskom boji požiar usmrtil do 4000 ľudí, skoro polovicu obyvateľstva. V zmetku stráže zabudli otvoriť mestské brány a ľudia, ktorí nemohli uniknúť, stali sa obeťami dymu a ohňa, ale aj pošliapaniu s diveným dobytkom. Tí, ktorí hľadali únik skokom z hradieb do mestskej priekopy, utopili sa v jej bahne. Zo spomínaných morov v archívnych správach sú vymenované 2 v 16. storočí, 4 v 17. a 3 v 18. storočí. Po more v roku 1740 sa mesto rozhodlo pre vysušenie 2 rybníkov pri Hornej a Dolnej bráne, ktoré boli semenišťom všetkých nákazlivých chorôb. Napriek tomuto opatreniu došlo ešte v 19. storočí v roku 1831 k morovej epidémii, ktorá netrvala dlho, iba 4 mesiace, vyžiadala si však 2000 obetí. Zavedením župného zriadenia stala sa Trnava v roku 1854 sídlom hornonitrianskej župy. V roku 1848 došlo aj v Trnave k slovenskému povstaniu proti Košútovcom. Za Bernolákových čias bola Trnava živým strediskom slovenského kultúrneho života. Tu malo hlavný stánok Slovenské učené tovarištvo. Tu pôsobil Fándli, Ján Holý, tu vyšla prvá Bajzová kniha, kde bola slovenčina spisovnou rečou. Stavebný vývoj mesta sa uberal po stáročia priamočiaro pristávaním a rozširovaním jeho pôdorysu. Od najstaršej ešte slovanskej osady, ktorá sa utvorila okolo starej obchodnej cesty cez stredoveké výstavné gotické mesto. Veľkoryso riešená stredoveká Trnava s prstencom opevnenia, so 4 vstupnými bránami, s uličnou sieťou vo vnútri hradieb a hlavným námestím mala mimo vysokých veží na cirkevných stavbách pravidelnú zástavbu mešťanských domov s vysokými gotickými strechami. V priebehu 17. a 18. storočia sa pôdorys mesta nijako nemení. Trnava však mení svoj obraz v siluete najmä výstavnými budovami s barokovými vežami.
Táto známa silueta mesta, ktorá vyvolávala dojem slovenského Ríma, sa zachovala viac menej až do 20. storočia. S prvými búracími prácami na území Trnavy začala mestská správa, keď ju vysoké daňové bremeno nútilo obmedzovať výdavky na neužívané stavby. Tak bol zbúraný kostolík svätého Michala v najstaršej časti Trnavy. Po ňom si mestská správa vyžiadala súhlas aj k zbúraniu časti hradieb zo stredovekého opevnenia, zbúrala aj barbakány pri dolnej a hornej bráne a z časti zasypala priekopy pred hradbami a postupne aj samotné brány. Stredoveké mesto na rovinatom teréne sa v posledných 10 ročiach začalo strácať v pralese výškových stavieb, obklopujúcich tesne staršie historické jadro, ktoré už dnes iba v náhodných priehľadoch možno sledovať. Vláda Slovenskej socialistickej republiky uznesením z 11. septembra 1987 číslo 194 v snahe zachrániť túto významnú urbanistickú pamiatku západného Slovenska vyhlásila Trnavu za mestskú pamiatkovú rezerváciu.